No, čo dneska na tej oddelovke by si vyšla? Ale ešte, ja som si to pripravil, ale musíme to nejak rozhodniť dať a však nejaký kadám zabrať. Ale už by to mali byť, nie? To mali, ale však tým meškajú, vieš, že... Ty si bol nejak iný, alebo čo? Mali by sme ich asi nejak motivovať viac. Už idú naši. Už idú. Nazdar. Aj nový tvár to má. Takže dnešnú družinovku či oddelovku dneska máme. Začneme pokrikom, samozrejme, tak sa postavíme ty tu na občas vidíš. Ťa oboznáme so všetkým, ako to chodí a také veci. Tak si dáme pokrik. 3, 4, 3. Sme veselí, zdraví, silní, máme v žile pevný krok, sme jednotka Pezinok. Tak, výborné. Poďme na to. Nás zo zradu, dobrý. Hlasy stále. Když prejdeme k programu, dajme si prezenčku, že kto tu je, kto čo má, nemá. Dobre, takže dneska máme oddelovku 4.10.2003, takže máme Mafo tu je, šatku máš, zapisník. Ale mám tu papier. Pol voda ti doma. KPZ-ku. Tu som si nechal. No, na budúce aj KPZ-ku. Žufana. Šatku máš, zapisník. KPZ-ka. Žabo. Je Žabo zase. Máte, že chodí, ja neviem. Ja som úplne nesvedel, že si Vydaš ju bicyklo, to je minulé bolo, nie? Tiež by sa bicyklo. Počkaj, ešte to nejak flaká, akože tým sa asi mali prostráť. Hliník. Na humorze. Musíš kúkať, ne? Majo, si tu. Šatka, dobre, KPZ-ka, zapisník. KPZ-ku máš? Ja som dúfal, že aspoň ty to bol. Ešte niekto tam má šancu na tú KPZ-ku. City. Na domáce väzenie. City, domáce väzenie. Dobre. Dobre. Vidím tu novú tvár, tak začneme teda, ak súhlasíte, si prišiel k nám, takže klasická spoveď, ktorú robíme. Kto si, čo si? Ja som Miro, a na akú školu chodíš? No, na základnú. Čo ťa k nám privádza? Majo ma doviedol k tomu, že stavili ten super. Ale to vyskúšal vlastne, že ja, že sa nekúšal. Super, tak ja som rád, že teda, myslím, že Mňa napadlo ešte, že máš staršiu sestru? Mám, že? A tak aj tu prihuješ? Ja tak vlastne meškáme. Prosím vás, my to máme oddelovku, nerušte nás teraz. My tu máme oddelovku. Dneska máme oddelovku my. Ktorý piatok, 4. No 4.10.2003 máme oddelovku my. Máme zapísané, čo? Ja som ako murderer a toto je agentka Skalová. Vypadáš jak Rýchus, ale pokračuj. Už dlhšie monitorujeme nejaké normálne javy a prišli sme to vyriešiť. Presne tak a musíte nám v tom pomôcť. Zistili sme, že kvôli trhline v času sa prelínajú rôzne časové línie, ale malo by si to vyriešiť, keď prejdete portálom. To je správne? Čím prejdeme? Portálom. Ale musíte ho nájsť a ak ste ho našli, tak musíte prejsť cez 4 duchov, ktorí sa tu objavili. Počítam, to nevychádza. Nebude to také jednoduché. Musíte, tam vonku je to naozaj nebezpečné, lebo paranormálne javy číhajú všade. Musíte sa ochrániť a to tak, že budete mať na sebe niečo za obavu. Ja vám poskytnem. Takže rozdelíme vás do tímov, v ktorých pôjdete ako expedičné skupiny. Aby aspoň niekto mal šancu prežiť, povedzme sa tak. Ja neviem, či sa prežiť. Tak ďakujem za pozornosť. A teraz vás rozdelím do skupín. Takže... Tá scénka to nebolo naozaj.